Dávku kritiky zniesla sa na hlavy mestských policajtov. Na záberoch totiž vidieť, ako partia mužov násilne nakladá mladú ženu do kufra auta. No a mestskí policajti sa tomu iba prizerajú a nezasiahnu. Toto video sa šíri po sociálnych sieťach. Na záberoch vidieť, ako mladú ženu ťahajú do taxíka aj napriek tomu, že sa bráni, ju naložia do kufra auta a odídu preč. Mestskí policajti sú síce na blízku, no nijako nezakročia. Podarilo sa nám spojiť so ženou, ktorú do kufra naložili pod podmienkou zachovania anonymity. Nám potvrdila, že ju tam natlačili proti jej vôli. Nevie, kadiaľ ju viezli, no napokon ju vyložili pred domom. Na tele jej zostali modriny. Jasné, že som nechcela ísť dobrovoľne do taxíka, tak to je samozrejme, tak ja som tam ešte potom búchala a ja by ma pustil a potom ma trestol do kufra. Priznáva, že sa s partiou pozná. Vracali sa z nočného podniku, pred ktorým mala mať konflikt s inými dievčatami. Na mestských policajtov má ťažké srdce, pretože jej nepomohli. V takomto prípade si myslím, že bolo treba zasahovať. Keď videli, že ma tam napchali to úplne na silu. Zverejnené video pobúrilo aj vedenie mesta. Zaoberá sa ním samotná zvolenská primátorka. Bol to incident, ktorý absolútne je neospravedlniteľný. Vyvodím z toho patričné dôsledky, ale najskôr si vyhodnotím celý incident vo všetkých širších súvislostiach. Okolnostiami zachytenými na záberoch sa zaoberajú aj mestskí poslanci na komisii ochrany verejného poriadku. Nakladali dámu do kufra, ktorej tam mohlo prísť zle a mohla tak aj zomrieť alebo vážne si poškodiť zdravie. A policajti sa na toto pozerali a neodhadli, že toto je možno riziková situácia. Taxikár, ktorý vo súdnu noc viezol partiu domov, popiera, že by bola mladá žena v kufri. Tvrdí, že preliezla na zadné sedadlo. Odviezli domov, v aute sme boli 4 a nové sedeli na sedačkách všetci. Ale na kufri nebola, veď sme premiesili do auta, veď aj na kamerovom zázname vidno, že to auto pomaličky sa pohynalo len kvôli tomu, že ešte prelezali cez tie sedačky. Predmetné video majú už na stole aj štátni policajti, preveria, ako to s vozením v aute vlastne bolo. Na základe tohoto podnetu polícia vec preverí a bude ju riešiť v priestupkovom konaní.